Simplify your life. Alebo ako si zjednodušiť život. Čo to vlastne je zjednodušiť si život? Pre každého to môže byť niečo iné. Pre mňa to je žiť lepšie, bez stresu, mať upratané v hlave, v byte, ale aj vo svojom živote, čiže žiť vyrovnane. No a v dnešnom videu vám ukážem niekoľko tipov alebo niekoľko rád, ako si zjednodušiť život alebo ako sa pohnúť týmto smerom. Sú to hlavne tipy a rady, ktoré pomohli mne, čiže budem veľmi rada, ak vás nejako inšpirujem. Ja som Dominika a robím videá o low waste živote, minimalizme a vegánstve. Tip číslo 1. Redukujte, vytriedujte, vyhadzujte. Pozrite sa okolo seba vo vašom byte a opýtajte sa, ktoré veci alebo bez ktorých vecí by som sa zaobišla. Bez ktorých vecí dokážeme žiť. Môžete žiť bez vášho kuchynského prístroja alebo bez kníh, ktoré ste už prečítali? Ak je odpoveď áno, alebo ak nájdete ešte aj iné veci vo vašom byte, ktoré už nepotrebujete alebo ktoré ste náhodou našli na nejakej kôpke alebo niekde ukryté, ktoré už nechcete, zbavte sa ich, pretože na čo zbytočne takéto veci skladovať? Naučte sa povedať nie. Viem, že pre veľmi veľa ľudí je toto strašne ťažké, pre mňa to bolo tiež, ale je to veľmi dôležité sa naučiť povedať nie. Pretože sme, koniec koncov, všetci sme len ľudia a nie sme perfektní. Ak vás niekto o niečo požiada a vy si nie ste na 100% istí, že to urobíte alebo že to môžete urobiť, jednoducho povedzte nie. Pretože ak zlyháte alebo ak nesplníte to, o čo vás tá osoba požiadala, jednak budete sklamaní vy, ale aj tá druhá osoba. Nemusíte sa cítiť vinný za to, že niekomu odpoviete nie. Pretože ak budete každému len prikyvovať, čo vám to prinesie? Zlú náladu, stres a to nemáte za potrebu. Na druhej strane, čo je veľmi, veľmi dôležité, je, že ak niekomu odpoviete nie, tým pádom sa môžete zamerať na veci, ktoré sú pre vás dôležité a na ktoré sa chcete vy sústrediť. Spomalte. Slow down. Dýchajte. Nestresujte sa. Aj toto sa musíme naučiť. Prestaňte utekať od jednej veci ku druhej. Prestaňte sa naháňať zbytočne. Ale skúste robiť každú jednu vec pekne, po poriadku, jednu za druhou. A prosím vás, nestresujte sa zbytočne. Preto, čo je super, je veci si zorganizovať. Čiže plánujte. Plánujte dopredu. Nemusí to byť nejaký plán na celý rok, ale plán úloh. Napríklad napíšte si do svojej agendy, do svojho diára, alebo napíšte si nejakú to-do list. Zoznam vecí, ktoré chcete uskutočniť. Ako to už je na vás. Ale vyhnite sa stresu. Pretože nie je to dobré ani pre vaše zdravie a keď budete vystresovaní, tak nespravíte žiadnu vec správne. Ďalším spôsobom, ako si zjednodušiť a uľahčiť život je, dajte si prestávku od sociálnych sietí. Zredukujte čas, ktorý strávite na vašom telefóne alebo na počítači, na iPade. V dnešnej dobe sa od nás očakáva, že odpovieme hneď na každú SMS-ku, na každý telefón, na každý e-mail. Nemusíme. Skúste si naplánovať čas v priebehu vášho dňa alebo v priebehu vášho týždňa, kde úplne vypnete svoj telefón, kde vypnete úplne svoj počítač a strávite čas s tými ľuďmi, ktorých ľúbite, alebo strávite čas so sami sebou a budete sa venovať sami sebe. Ak vám niekto zatelefonuje napríklad, alebo napíše SMS-ku, alebo napíše e-mail, vy ste tí, ktorí sa rozhodnú, kedy im odpoviete späť. Dajte si priority. Čiže si naplánujte takisto čas, či už je to v priebehu vášho dňa alebo vášho týždňa, na tie veci, na ktorých vám skutočne záleží, dajte prednosť svojim prioritám.
ak je to, na čo vám napríklad záleží, vaša ranná rutina, tak sa venujte ráno nej, než aby ste vystresovaní utekali do roboty. Naplánujte si ten čas, staňte skôr, konajte tak, aby ste sa vy cítili fajn. Naplánujte si čas na vašich blízkych, na vašu rodinu, ale nezabudnite na vás. Pretože čas, ktorý strávite so sami sebou, je ten najdôležitejší. Pretože ak sa vy necítite fajn, tak ani vaše okolie sa nebude cítiť fajn. Tak ja dúfam, že som vás nejako mohla inšpirovať mojimi tipmi alebo mojimi radami. Ak máte vy nejaké iné tipy na to, ako si zjednodušiť a uľahčiť život, prosím, píšte do komentárov. Budem veľmi rada za každý ďalší tip. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. A už sa na vás teraz teším na budúce. Čaute. A buďte na seba milí.